Text, nad ktorým budem spolu s vami uvažovať, je napísaný v epištole Rimanom, 10. kapitole, 17. verš. Epištola Rimanom, 10. kapitola, 17. verš. Prečítam tento verš v mene Pánovom. Tak teda viera z počutia a počutie skrze slovo Božie. Toľko z Božieho slova. Ďakujem za názornú ukážku dnešné ráno, aký problém môže byť, keď nepočujeme. Ja som celý život robil s telefónmi a konkrétne telefónny prístroj je to koncové zariadenie, okrem iného, kde je mikrofón a sluchátko. Do mikrofónu hovoríme a sluchátku nás niekto počuje. A opačne, keď niekto hovorí, tak my môžeme počuť. Aký by to bol problém, keby ste len videli, že my idú ústa a nič by ste nepočuli. Aký by to bol problém, keby trošku ste počuli, ale boli by tam rušivé zvuky iné. To všetko sa stáva. A aký veľký problém môže byť, alebo je, keď hovorí Boh a hovorí preto, aby sme počúvali a nejakým spôsobom sa stane nie poruchou v príjimači, nie vinou Boha, že nepočujeme a nerozumieme. Chcem spolu s vami o tom uvažovať. Ten názov som dal schopnosť počúvať, schopnosť počuť. Iste ste počuli vetu, že každý človek niekomu verí. Napríklad v týchto dňoch pamiatky zosnulých, keď chodíme do cintorínov, ale aj inokedy konkrétne pri občianskych pohreboch zaznievajú slova potešenia, že sa so zosnulým celkom iste niekedy, niekde stretneme. Treba povedať, že je to prianie, ktoré znie lepšie ako doterajšie tvrdenie, že smrť je nevyhnutný kolobeh priebehu života a že je to nevyhnutný koniec. My hovoríme a chceme vyznávať vieru v živého Boha, Stvoriteľa. Konkrétne ku tej téme pamiatky zosnulých, tak je veľmi zaujímavý článok v najnovšom rozsievači od brata kazateľa Boháčka. Keď si to prečítate, tak naozaj treba sa zamyslieť nad tým, čo prebieha v mysli ľudí, keď chodíme do tých a chodia ľudia do tých cintorínov a stáva sa to takou úplne módnou záležitosťou, ale len preto, že sa nás to týka, pretože sa v našom živote každého z nás týka aj smrť. Stretávame sa aj so smrťou. A tam na tých cintorínoch je obraz toho, čo s tým. My, vďaka Bohu, vďaka Jeho milosti, vieme odpoveď na tieto otázky. O viere z počutia, z počúvania Boha, ktorý nás stvoril a hovorí, radí nám, ako žiť v Jeho kráľovstve. Lebo tomu sme uverili, že nás
pozval do svojho kráľovstva cez obeť Pána Ježiša Krista a cez vieru v Neho. Boh hovorí s nami a my hovoríme s ním. Tak nás stvoril. On hovorí, my počúvame. On hovorí, my počúvame. Keď on hovorí, on počúva, keď my hovoríme, on počúva. Z Biblie vieme, že hovoril s Adamom, s Evou, prvými stvorenými ľuďmi, hovoril s Abrahamom, Mojžišom, prorokmi, s Pánom Ježišom. On teda hovorí a my počúvame. Áno, možno nie vždy, alebo vždy, no ak je viera z počutia, z počúvania, tak skúmajme, ako je to s nami, ako je to so mnou. V texte je povedané, že to počutie sa deje skrze Božie slovo, skrze čítanie Biblie. Ale nie len tento spôsob existuje. Vieme, že Pán Boh poslal Svätého Ducha. Svätý Duch k nám hovorí. Svätý Duch oživuje Božie slovo. Hovorí Pán Boh cez naše svedomie, cez našu dušu naladenú na Neho. Hovorí k nám Pán Boh cez iných ľudí, cez pieseň, cez báseň, cez kázeň, cez prírodu, cez rôzne okolnosti, ktoré prežívame. Viera, tak ako budem ďalej spolu s vami pozerať do Biblie, nie je pre slabochov. To sa nám snažili nahovoriť a snaží sa nám nahovoriť svet. Vy veríte preto, lebo sa bojíte. Vy veríte len preto, že ste neschopní a spoliehate len na nejakého Boha. Takže zo života aj z písma vieme dokázať a potvrdiť, že to nie je pravda, že je opak, že viera je pre tých, ktorí sú odvážni, ktorí sa odvážujú pre niečo, čo nie každý sa odváži. Uveriť Pánu Bohu, že nás miluje, že ma miluje aj vtedy, keď mi je dobre, ale ťažšie sa veriť v tom vtedy, keď sa mi nedarí, keď všetko ako by sa rozsýpa a kazí. A vtedy nie našou zásluhou, nie tou našou schopnosťou, ale vďaka Bohu sa môže niečo zmeniť a zmení sa zásahom Božím. Takže viera potrebuje odvahu. Odvahu na to, aby sa v mojom, tvojom živote v konkrétnej situácii stalo niečo úplne iné, nepredvídateľné. Aby som bol schopný povedať ja niečo iné, než ako som si ja skúsil, vyskúšal v živote. Na štvrtkových biblických preberáme epištolu Rimanom, teraz konkrétne 4. kapitolu. Abraham je tu nazvaný otcom viery, pretože jeho viera obstála, lebo sa naučil veriť, dôverovať Bohu. Epištola Rimanom, 4. kapitola, 18. až 20. verš sme čítali minulý štvrtok. Proti nádeji
uveril, že sa stane otcom mnohých národov, podľa slov také veľké bude tvoje potomstvo. Mal skoro 100 rokov a videl svoje odumreté telo i odumreté materinské lono Sáry, no predsa neoslabol vo viere. Nezapochyboval v neviere o Božom zasľúbení, ale naopak stal sa silným vo viere a tak vzdal slávu Bohu. Z týchto veršov sa nemusí ešte zdať, že je to to, čo som chcel potvrdiť, že viera je pre silných, pre odvážnych. Som presvedčený, že Pán Boh ho posilňoval, lebo inak by neobstál vo viere. Len milostivý Boh to mohol zaručiť, to, že sa narodil Izák, a viete čo? V jeho potomstve ten zasľúbený Ježiš Kristus. To vyvoláva vo mne väčší úžas, ako keď Sagan vyhrá, a znovu vyhrá a zase vyhrá. Prečítame si z Biblie verše, ktoré potvrdia, aký muž to bol Abraham. Prečo ho Biblia toľko spomína? Prečo je to toľko zdôrazňované, opakované? Lebo od momentu, ako Abraham, vtedy ešte Abram, počul, vidí, a keď počul o zasľúbenom potomstve, prečítam 1. Mojžišova 12. kapitola, 1. verš. Hospodin povedal Abramovi, odíď zo svojej krajiny, od svojho príbuzenstva, z domu svojho otca do krajiny, ktorú ti ukážem. Urobím z teba veľký národ, požehnám ťa, zvelebím tvoje meno, buď požehnaním. Požehnám tých, čo žehnajú teba, zlorečiť budem tým, čo teba zlorečia. V tebe budú požehnané všetky pokolenia zeme. Vtedy mal Abram 75 rokov, keď zaznelo toto slovo Hospodinovo, keď ho počul, keď vyšiel. Prvá Mojžišova 17. kapitola, 1. verš. Keď mal Abram 99 rokov, zjavil sa mu Hospodin a povedal, ja som El Shaddai, chod stále predo mnou, buď bezúhonný. A znovu je zopakované to zasľúbenie aj o narodení Izáka. V tom texte, čo som čítal z epištoly Rimanom zo 4. kapitoly, vychádza Abraham bezúhonný, dokonalý, pevný. Nemohlo to inak byť, pretože inak by ten koniec nebol dopadol tak, ako dopadol. Ale počas tých 25 rokov, keby nič iné som nepovedal, keby nič iné sme sa nedočítali v Biblii, tak sa dočítame o Izmaelovi, ktorý sa narodil, pretože verili zasľúbeniu, ale Sára bola neplodná. No tak ako? A viete, ktorí poznáte Bibliu, narodil sa Izmael. Ale pri tomto opakovaní zasľúbenia konkrétnom po rokoch, je to už... Tam sú tie verše, slova a padnú nám do očí a si to porovnávajme s tým bezúhonný, pevný vo viere a teraz, keď mu to Pán Boh hovorí,
tak čítame, že sa usmievajú obidvaja, akoby, Bože, ty žartuješ? Bože, ty žartuješ? Dobre, povedal si nám, my veríme mi to, no ale prešlo 25 rokov. Čo to znamená, keď minulú nedeľu nám bolo hovorené, že sa máme učiť, čo to znamená pobožnosť so spokojnosťou? Čo to znamená, keď konštatujeme, že Abraham sa učil veriť? Za tie roky, čo čítame Bibliu, čo sme vďaka Bohu vyrástli v kresťanských rodinách, sa stále učíme. Ale v čo je podstata tohto učenia? Čo je podstata viery, ktoré sme sa naučili? Poslúchať. Vraj sa stalo tento školský rok, že prišiel jeden prvák zo školy prvý deň domov, no a keď hovorili, a zajtra znovu do školy, tak on povedal, ja už tam nepôjdem. A prečo? No lebo ma tam dnes vôbec nič nenaučili. Neviem ani čítať, ani písať. Ako chápeme, že detská logika, že to sa nedá naučiť za jeden deň. On to nevie, ale my to vieme. Ale berieme to do úvahy, že za tie roky by sme sa už mali niečo naučiť, naučiť sa počúvať, že by sme už mali vedieť. Vďaka Bohu, že má so mnou trpezlivosť a s nami a že stále k nám hovorí a hľadá príčinu toho, prečo nepočujeme, prečo nerozumieme. Prvá Mojžišová 18:14, ako to dopadlo? Je azda Hospodinovi niečo nemožné? O rok, o takomto čase sa vrátim a Sára bude mať syna. Máte na to 3 mesiace, vysvetľoval jeden kazateľ, volá sa Alexander Ševčenko, ktorého som počúval. Máte na to 3 mesiace, pretože ak sa dieťa narodí po 9 mesiacoch, tak Sára s Abrahamom ako dospelí ľudia pochopili, čo znamená žiť vierou a poslúchať vierou. A len tak sa mohol narodiť Izák. Božie zasľúbenie, ktoré počujeme, a poslušnosť nás ľudí. Vo štvrtok nám brat kazateľ zdôrazňoval, že Abraham je otcom viery. A zdá sa, že je to preto, ja tak dorozmýšľavam, že ten, kto zažil tú vieru, kto sa už naučil dôverovať Hospodinovi, kto si to tu už tak vyskúšal, tak to sa ani nedá inak, aby to neodovzdal ďalej. Vieme si predstaviť, že taký istý si v Bohu, ako bol Abraham, tak nadobudol takú istotu viery a jeho syn.
Teraz, keď si pripomíname, aj sme sa za to modlili, tých našich predkov, čo tu sedávali. Akú oni mali istotu viery, keď sa začali schádzať po domoch, postavili modlitebnu, verili, že to má budúcnosť. Odovzdávali to svojim deťom, ich deti svojim deťom. Ak si zdôrazňujeme a sme vďační za to, že sme mohli uveriť v Boha, tak tá postupnosť by nám mala niečo v našich mysliach, v našich srdciach niečo urobiť. Mám čo odovzdať a keď mám, odovzdávam to ďalej. Samozrejme, že aj Pán Ježiš Kristus zažil to, že nie všetci mu uverili, to ešte spomeniem, nie všetci v neho uverili, ale našou úlohou nie je preto sa toho vzdať, našou úlohou je rozsievať, pretože Pán Boh dáva vieru. S tým my nič neurobíme. Aj keď sa akokoľvek budeme snažiť, ale to neznamená, že sa nebudeme snažiť. Chcem len to povedať, že treba to, čo sme prijali, konkrétne živú vieru, odovzdávať ďalej. Doporučiť ju ďalej, že sa oplatí Pánu Bohu dôverovať. Aj v prvom liste Petrovom, v prvej kapitole 6. a 7. verš čítame, že sa jedná o to, aby naša viera bola vyskúšaná. Teda sa to deje aj dodnes. Ešte poviem také príklady zo Starého zákona, ktoré spomol Pán Ježiš Kristus. Konkrétne v Lukášovom evanjeliu 4. kapitole 26. až 27. verš. Lukášovo evanjelium 4. kapitola 26. až 27. verš. Eliáš nebol poslaný k nejakej inej vdove, iba k vdove do sidonskej Sarepty. Za čias proroka Elizea bolo v Izraeli mnoho malomocných, no nikto z nich nebol očistený, iba Náman zo Sýrie. Prečo bol Pán Ježiš nútený toto povedať, takéto konštatovanie? Prorok Eliáš a prorok Elizeus boli veľkí Boží mužovia. Keď som si minule znovu čítal tieto príbehy, žasol som, koľko zázrakov sa dialo úplne nepochopiteľných, ale reálnych. Doslova zázraky. Konal ich Boh cez verných služobníkov, ktorí boli ochotní počúvať Boha. To, čo Pán Ježiš chcel zdôrazniť, aby si všimli jeho poslucháči aj my, že prejavy Božej moci, tie zázraky, sa v tom čase diali mimo Boží ľud.
mimo Izrael, mimo tých, ktorí boli, mali byť Bohu najbližšie. V tej dobe, keď cez Eliáša a cez Elizea boli takéto veci sa diali, ktoré my obdivujeme. A akoby kráľmi, bežnými ľuďmi, akoby to vôbec sa ich nedotklo. No, stalo sa, stalo. Veď to možno, nejdem to domýšľať, ale proste takéto mocné Božie skutky boli a ľud šiel svojou cestou a proroci darmo hovorili a aj cez tie zázraky, ako by to nikto si ani nevšímal. A predsa Pán Boh si našiel spôsob, ako dokázať, že je tu a že je schopný pomôcť. Je tam taká skrytá výčitka, že sa nenašlo viac takých žien, takých vdov, ako bola tá pohanka v Sarepte, mimo Izraela. Bolo veľká suchota, hlad. Zomierali zvieratá, zomierali ľudia od hladu a čítame, že táto vdova, ku ktorej bol poslaný Eliáš, zobrala posledné zbytky z tej stravy, aby si pripravila to zedia, potom už nebude nič a budú sedieť so synom a zomru ako druhí ľudia. Ibaže, to sa vyplatí čítať Biblii, 1. Kráľov, 17. kapitola, 13. a 14. verš. 1. Kráľov, 17. kapitola, 13. a 14. verš. Eliáš jej však povedal, neboj sa, choď a urob, čo si povedala, teda to posledné jedlo pripraviť. No urob z toho najprv malý posuch pre mňa a prinies mi ho. Sebe a svojmu synovi ho pripravíš potom. Lebo takto vraví Hospodin Boh Izraela. Múky v hrnci neubudne, ani nádoba s olejom sa nevyprázdni, kým Hospodin nezošle na zem dážď. Chápete? Daj to posledné a bude zázrak. Pán Boh sa o tebe postará. Toto znamená podľa mňa to, čo je v tom verši viera z počutia. No kto je ochotný to urobiť? Pán Ježiš hovorí, že bolo veľa biedy, veľa chudoby, ale jedna neznáma žena postupovala podľa pokynov proroka, ktorý počul Hospodina. A Náman sýrsky, 2. kráľovská, 5. kapitola, 10. a 14. verš. Elizeus mu poslovi odkázal, choď, umy sa 7-krát v Jordáne a telo budeš mať opäť zdravé ako predtým. Náman však nahnevane odišiel. Potom čítame, že ho prehovorili sluhovia, lebo kde je kľúč v týchto veciach, čo Pán Ježiš pripomenul svojim poslucháčom. Poslúchnuť, vzdať sa niečoho. Vzdať sa niečoho, keď už nemám nič. A pre Námana, pre človeka, ktorý trpel strašnou chorobou, v chorobe, ktorej nemohol
normálne sa pohybovať medzi ľuďmi, nevieme, ako to teda fungovalo, ale proste bol chorý, izolovaný často a mal urobiť jednu obyčajnú, jednoduchú alebo ťažkú vec. Pretože tá choroba bola strašná a len sa ponorí do vody, tak sa to zdá jednoduché. Ale pre Námana Sýrskeho, pre vysoko postaveného človeka, to nebolo jednoduché takto sa pokoriť a takto sa ponížiť a takto poslúchnuť. Pán Ježiš hovoril tieto príbehy z dôvodu, ktorý zaznamenal Matúš 12. kapitole 42. verši. Kráľovná z juhu, tam predtým sú verše, keď spomína Pán Ježiš tie zázraky, čo sa diali, a tento 42. je podstatný, ktorý podľa mňa to vysvetľuje. Kráľovná z juhu vystúpi na súde s týmto pokolením a odsúdi ho, pretože prišla skončiť zebe vypočuť si Šalamúnovú múdrosť. A hľad, tu je ktosi viac ako Šalamún. Pán Ježiš musel presviečať ľudí o svojom poslaní. To, čo hovoril, to, čo robil, zázraky sa diali a nemalo to vôbec takú odozvu, ako my si myslíme, možno by sme sa rozprávali tak bežne, teraz na cintoríne alebo cestou zo zhromaždenia, keď by sme počuli niečo z tých úžasných príbehov, no keby ja som tam bol v dobe Pána Ježiša, tak určite by to som sa inak prejavil, nebol by som taký nechápavý, netečný. Bojím sa, že sme sa ľudia nemenia, že sme stále rovnakí a to, čo Pán Ježiš povedal, hľad, tu je viac, tu som ja. Viete, ako to bolo v jeho dobe. Niekoľko veršov tu mám poznačených, ale nechcem vás zdržiavať. Veľa ľudí sa s ním rozprávalo, možno až hádalo. Skúmali, či má právo to hovoriť, čo robí, obviňovali ho. Takéto reakcie boli a aj budú. A on trpezlivo vysvetľuje, prečo prišiel. Prišiel kvôli tým ľuďom a kvôli nám. A my to vidíme vtedy. Aj vidíme tých našich predkov, počúvame. A žijeme si svoj život a robíme a konštatujeme, no veď aj druhí tak žijú, aj druhí tak robia. A prečo by práve ja, prečo by práve my sme mali robiť inak? Keby si takto bol hovoril Abraham, tak by táto história, ktorú tak letmo sme si povedali, by bola neznáma. Keď hovorím o počúvaní, tak
Na záver len vyzdvihnem Pána Ježiša Krista v niektorých veršoch, pretože apoštol Ján úžasne vystihol to, to stojí za to si doma pozrieť, koľkokrát hovorí podľa veršov, ktoré poviem, pochopíte mi, o čo je. Ján 5. kapitola 19. verš. Ján 5.19. Ježiš im povedal, amen, amen, hovorím vám, syn nemôže nič robiť sám od seba, len to, čo vidí robiť otca. Lebo čo robí otec, to podobne robí aj syn. Veď otec miluje syna a ukazuje mu všetko, čo sám robí. Ján 5.30. Ja nemôžem nič robiť sám od seba. Ján 7.16. Ježiš im povedal, moje učenie nie je moje, ale toho, ktorý ma poslal. Úplné spojenie, úplná závislosť. Boh hovorí, on počúva, Ježiš hovorí. To je jednota, ktorú obdivujeme, ale je mi ľúto, že sme len taký ja, že len obdivujeme, že je toto možné. Ale viem si aj odpovedať, prečo je to tak, prečo sme takí. Pretože tieto verše a mnoho iných vyjadruje, no ale toto je úplná závislosť. A kde je potom moje ego, moje ja, že ja niečo môžem a že ja niečo rozhodujem. Od samého počiatku stvorenia, keď v raji počuli Adam s Evou tento hlas, pozor na to, tu vás niekto drží nakrátko. Chceme slobodu, ale to, že by v tej slobode bolo tak, ako povedal Pán Boh, ale bezo mňa to neskúšajte. Adam s Evou uverili tomu, bez neho to bude ono. To bude tá pravá sloboda. Strašný omyl. Doplatili na to oni a dodnes na to doplácajú ľudia, aj kresťania, keď si myslia, že veď nejako bude. Ešte z Lukášovho evanjelia 10. kapitola 42. verš, ktorý sa tiež toho týka. Lukášovo evanjelium 10. kapitola 42. verš. To je príbeh o Márii a Marte, keď Pán Ježiš bol v ich dome. Pán Ježiš však povedal, Marta, Marta, staráš sa, znepokojuješ pre mnohé veci a potrebné je len jedno. Mária si vybrala dobrý podiel, ktorý sa jej neodníme. Tento príbeh poznáme a rozumieme tomu, že nejde o to, či máme aj si variť, aj sa starať o jedlo. Teraz, keď sme boli v tom kultúrnom dome, tak sme si to užili a iste by aj nám tam niektorým, aj mne, zazneli tieto slová Pána Ježiša. Dobre to robíte, treba to, ale jedno je dôležité, jedno je podstatné. A čo toto jedno je? To, čo robila Mária, počúvať Pána Ježiša. To všetko robiť, čo treba, pripravovať, variť, spievať, mať aj voľný čas. Ale pri tom všetkom
počúvať Pána Ježiša, tak ako on počúval svojho otca. Toto počúvanie, tak ako som ho definoval, tak sa odohráva možno najkonkrétnejšie, malo by sa odohrávať najkonkrétnejšie pri našich modlitbách, pri tom, keď hovoríme s Bohom. Priznám sa, že mne to nefunguje. Ako spojár viem, kde je problém. Ten, že hovorím, a Pán Boh niečo chce k tomu povedať, nejakú pripomienku, a nedostane sa k slovu, pretože ja hovorím. To nie je komunikácia. Preto je ten verš Biblii, keď sa modlíš, vojdi do svojej komórky. Ja som si niekedy myslel, že preto, aby ťa nikto nevidel, aby nemysleli, že vypadáš dobre, že sa modlíš, alebo v kostole, že sa modlíš, že sa predvádzaš. Veď o to nejde pri modlitbách. To je, treba sa modliť, treba Bohu povedať, ale dôležitejšie je počúvať ho, čo on hovorí, preto sa odizolovať, preto vynechať nejaký zaujímavý program, nezapnúť si internet, aby mohol ku mne Boh hovoriť. Ten spomínaný kazateľ Alexander Ševčenko v tejto súvislosti povedal jeden príbeh, akože nestal sa, ale čo keby sa stalo, že by som šiel v lietadle, len ja a pilot. Sme hore, letíme a odrazu zbadám, že pilot padol do bezvedomia. Čo teraz? Neviem o riadení lietadla absolútne nič. Absolútne nič. To je koniec. Hrozí katastrofa. A odrazu splašený pozerám a zbadám tlačítko letisko, navigátor. Stlačím a tam sa ozve, prosím, máte nejaký problém? A ja vysvetlím, áno, pilot je bezvedomý, ja neviem, čo mám robiť. Dobre ma počúvajte. Ukľudnite sa, pozrite sa okolo seba. Vidíte ten prístroj, vidíte tú páku, vidíte to tlačítko. A ja len mám počúvať a počúvať a počúvať. Pretože ja neviem nič, ale tam navigátor vie všetko. Ten kazateľ povedal, tak je to aj s nami a s Bohom. Uverme tomu, že on vie všetko a my nevieme nič. A začnime ho počúvať. Na začiatku som hovoril o tom, ako ľudia by si priali, aby ten život po smrti existoval. Asi to prajú mnohí herci, si to prajú športovci, presvedčení, že predsa len žijeme taký život, za ktorý si ľudia zaslúžime, aby ten život pokračoval. Aspoň tí vynikajúci ľudia. Je to pekné prianie, ale v Biblii je iný verš a tým budem končiť. Evanjelium Jána, 10. kapitola, 27. až 30. verš. Evanjelium Jána, 10. kapitola, 27. až 30. verš. Moje ovce
počúvajú môj hlas. Ja ich poznám, oni ma nasledujú. Ja im dávam večný život a nezahynú na veky, nik mi ich nevytrhne z ruky. Môj Otec, ktorý mi ich dal, je väčší než všetci a nikto ich nemôže vytrhnúť z Otcovi z ruky. Na toto sa dá oprieť. Toto sa vyplatí počuť. Na toto sa vyplatí spoľahnúť. To už má nejakú základňu. Pán Ježiš sám nás o tom presvedčil, pretože on sám prešiel aj cez smrť. Tak mu verme, tak ho počúvajme, že aj v každodennom živote nám chce dať to najlepšie. To som chcel spolu s vami rozmýšľať, čo znamená počúvať Pána Boha. Amen. Pane Ježiši Kriste, ďakujeme Ti za to, že si nám dal tú úžasnú milosť veriť Tvojim zasľúbeniam. Ďakujeme, že s Tebou môžeme šťastne pristáť, pretože Ty si ten, ktorý to ovláda, ktorý to dokáže. Náš život, častokrát tak zamotaný, takže si často ani sami sebe nerozumieme. Ďakujeme za to, že dnes si chcel otočiť naše obidve uši na to, čo nám chceš povedať, kde nás chceš poslať, kde nás chceš mať. Ďakujeme Ti, že nás máš tak veľmi rád. Amen.